Vodotesné vaky alebo tzv. Drybagy. Vo videu si shrnieme ich funkciu, rôzne typy a takisto zaujímavé možnosti využitia. Ahojte, mnohí určite dobre poznáte drybagy a vo veľkom ich aj využívate. V tomto videu si o nich povieme niečo viac, shrnieme si rôzne materiály, typy, veľkosti a ukážeme si, že sa dajú využiť na najrôznejšie spôsoby, o ktorých ste možno ani netušili. V jednoduchosti ide o vodoodolný vak, ktorého hlavnou funkciou je udržať veci v suchu. Či už tie, ktoré do drybagu dáme, alebo naopak môžeme doň vložiť špinavé či mokré veci, ktoré tak pekne budú izolované od tých ostatných. Vynikajúco slúži aj na organizovanie oblečenia rôznych predmetov v batohu pri stanovačkách, behoch, turistikách, cestovaní a podobne. Takéto obaly majú úplne jednoduchý dizajn, ide o vak z nepremokavého odolného materiálu, ktorý je zakončený rolovacím vekom s práckou. Vďaka kompresii sú veci kompaktne uložené a nezabera veľa miesta. Drybagy sú vyrábané z vododolných materiálov, najčastejšie je to nylon, polyamid, PVC a podobne. Často sa využíva aj tkanina ripstop, čo je látka s vysokou pevnosťou, ktorá je vyrobená z kombinácie viacerých materiálov, ako napríklad nylon alebo polyamid, ktorých vlákna sú tkané do štvorcového vzoru. Táto štvorcová štruktúra ripstopu je viditeľná aj voľným okom a ripstop je nielenže odolný voči vode, ale aj voči trhaniu a oderu. Podstatné u drybagov je, že ide o látku nepremokavú, cez ktorú neprenikne ani kvapka vody. Na základe materiálu sa môžeme stretnúť s rôznymi typmi drybagov. Niektoré sú veľmi ľahké, dokonca až ultralight pre vedenia. Takéto drybagy nezaberajú takmer žiadne miesto a nič nevážia. Veci sa do nich dajú veľmi pekne kompresne zrolovať a stiahnuť, no a tento typ drybagov slúži vynikajúco najmä ako taký organizer vecí. Potom máme vaky z o niečo hrubších materiálov, ktoré sú síce trošku ťažšie a objemnejšie, ale stále sú veľmi kompaktné a poskytujú hlavne vyššiu odolnosť. No a máme tu aj drybagy z robustných hrubších materiálov, ktoré sú už veľmi odolné a zvládnu aj nejaké nárazy a odery o skaly. Takéto drybagy sú už samozrejme ťažšie a celkovo objemnejšie, preto asi nebudú veľmi dobre slúžiť na organizovanie vecí do turistického batohu, ale skôr sa hodia napríklad na vodné športy. Otázkou možno je, do akej miery sú drybagy vododolné. Vidno na prvý pohľad, že cez nich neprenikne ani kvapka vody a ten materiál je naozaj nepremokavý. Avšak menej dôveryhodné sa môžu možno zdať tie ľahšie vaky vyrobené z tenších materiálov. No drybagy slúžia predsa na to, aby tie veci ostali dry v suchu a aj takéto ľahké ultralight modely by mali byť 100% nepremokavé. Ja to mám oskúšané konkrétne na vakoch od značky Life Venture. Ide o ultralight vaky vyrobené z ripstop tkaniny a aj pri úplnom ponorení drybagu do vody veci ostali v suchu. Samozrejme, pokiaľ sa už vyberiete niekde vyslovene, že do vody, tak vždy je dobre doma si vopred drybag otestovať. Veľmi dôležité je, aby povrch vaku nebol nikde prederavený, takže do drybagov nedávajte ostré predmety, nože a podobne, ale to myslím, že je každému jasné. A druhá podstatná vec je vak dôkladne uzavrieť. Ak nechcete, aby do ňoho prenikla nielen kvapka vody, dôležité je veko poriadne natesno zrolovať, ideálne na 3 a viac krát, takže drybagy nenapĺňajte až do vrchu, potom vodotesné nebudú. Litráž drybagov sa líši, najbežnejšie sú od 3 do 30 litrov, ale samozrejme sú aj väčšie. To, akú veľkosť zvolík, závisí hlavne od použitia. Ja využívam drybagy hlavne na organizáciu veci v batohu a tu mi najviac vyhovujú skôr menšie objemy, ideálne 3 až 8 litrov. Je pre mňa praktickejšie mať viacero malých drybagov ako jeden veľký a takto si viem pekne do jednotlivých vrecúšok uložiť potrebné veci, ideálne keď sú ešte odlišené aj farebne a slúži to ako výborný organizér. Tie väčšie objemy sa hodia skôr na nejaké prespávačky, stanovačky, viacdňové treky, kde do jedného veľkého drybagu si môžete napríklad postupne zbierať špinavé prádlo a takisto tie väčšie drybagy sú využiteľné napríklad aj pri vodných športoch, kde môžu poslúžiť kľudne aj na ochranu celého batoha. O využití drybagov sme si niečo už postupne povedali, ide teda naozaj o veľmi praktické, multifunkčné, spoľahlivé kúsky, navyše sú aj ekologickejšie, keďže je to skvelá náhrada igelitových tašiek či vreciek, no pozrime sa aj na nejaké ďalšie zaujímavé typy využitia.
Ak si drybag naplníte oblečením, môžete si z neho vytvoriť vankúš, ktorý vám poslúži na prespávačkách alebo aj pri cestovaní v lietadle. Pokiaľ idete niekde na vodu a v drybagu máte ešte dostatok miesta, môžete tam nechať kus vzduchu a v prípade prevrátenia sa drybag neponorí. Niektoré drybagy majú dokonca špeciálny vypúšťací ventil na vzduch, ktorý slúži na nafúknutie karimatky. Drybagy môžu byť vyrobené aj z priehľadných materiálov a tak pekne vidíte, čo v ňom máte uložené. Drybag môže poslúžiť aj na prenesenie vody alebo napríklad aj ako umývadlo pri stanovačkách. Drybagy sú naozaj multifunkčné, fantázie sa medzi nekladú, tak dajte vedieť, či máte nejaké ďalšie typy. Na MT Hiker Shope nájdete tieto modely drybagov, ale aj rôzne iné. Ak ešte týchto šikovných pomocníkov nemáte, určite odporúčam pár si ich zaobstárať a to je k drybagom všetko. Ahojte!